Ideme späť na Ukrajinu, na miesta, kadiaľ sa prehnali ruskí vojaci, ich tanky, granáty a rakety. Teraz sa odtiaľ vrátil kolega Rasťo Striško, tak sa o tom porozprávame. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. Rasťo, vítaj v štúdiu. Čau, Janko. Ahoj. To bola už tvoja druhá návšteva Ukrajiny za uplynulý mesiac, myslím. Dá sa to tak povedať, tento raz si navštívil naozaj tie zdevastované vojnou, zdevastované oblasti. Za akými pocitmi si sa vrátil? Taký, dá sa to nejako popísať stručne? Bez 6 dní je to mesiac, čo sme. V podstate čistý mesiac na Ukrajine, áno, 6-dňová prestávka, takže už sme tam, včera to bolo presne 30 dní, čo sme tam boli, čo sme tam strávili, prežili. No a aké pocity, vieš, po mesiaci na Ukrajine, keď sa stretávaš s tým, čo tam naozaj je, a to sa bávame o tom, že ty žiješ s tými miestami, ktoré sú zničené, to sú vyplienené celé dediny, to neexistujú niektoré, hej. A keď existujú, tak to sú normálne kulisy z hororových filmov. To keď vidíš Mariupol, tie letecké zábery, tak sa postav do dediny, ktorá je, ja neviem, ako Šenkvice alebo Blatné, a to je to isté. A tam... Práve na to sa pýtam, lebo z tých záberov, ktoré si aj posielal do nášho vysielania, naozaj z tých domov sem tam stoja múry, a to ešte v tom možno lepšom prípade, inak to je akože totálne všetko zničené. Ani neviem ti opísať tie pocity, ktoré by si odo mňa chcel, lebo ja som tam, ty splíneš s tým prostredím a žiješ tým prostredím, a v podstate už ani ten odstup, keď chceš potom si dodržať, a to si musíš dodržať, tak už je to aj ťažké, lebo to sa nedá pochopiť. Nedá sa to pochopiť, že toto je v Európe, že toto je v tomto storočí, a že to robia, teda, že to robí susedná krajina, ktorá potrebuje si urobiť zväčšiť tvoje teritorium a ukázať si svoju moc a svoju silu. Hej, to nedá sa to opísať. No a kde všade si bol tento raz? Kam si zamieril? Tak opäť, ono, tá situácia je tak dynamická, že môžeš si vytyčiť svoj cieľ a môže sa ti zmeniť v podstate okamžite, ako vstúpiš na Ukrajinu a prejdeš cez tie checkpointy alebo teda kontrolné stanoviska ukrajinskej ozbrojenej armády alebo respektíve aj polície. Čím hlbšie k frontovej línii, tým je to, tá kontrola je dôslednejšia naozaj, odkedy je začatá druhá fáza invázie, tak tie kontroly už smerom k novinárom idú absolútne striktne. Môžeš dokonca vybrať všetky veci z auta, môžeš ti skontrolovať úplne všetko pomaly, aj topánky. Už to nie je o tom, len ukazuješ akreditáciu, že to aj o tom, že si od teba pýtajú telefónne čísla, prezerajú ti mobilný telefón, pozerajú ti akreditácie. Išli sme opäť do oblasti Kieva, absolútne blízko k frontovej línii, tam sme sa pár desiatok kilometrov odtiaľ pohybovali. No a najmä v tej oblasti Makariva. To je apokalyptická oblasť, kde bola silná defenzíva ukrajinskej armády a silné útoky Rusov, aby ovládli túto časť, ktorá sa im nepodarila. Aby si tomu sa zorientoval ešte lepšie, tak sú to oblasti, ktoré sú, a sú to oblasti a sú to dediny, ktoré priamo sú pri kievskej magistrále, ktorú Ukrajinci ubránili a Rusiu chceli ovládnuť, lebo to bola a je to dôležitá tranzitná os, aj zásobovacia os do Kieva. Ty si sa tam stretol s mnohými ľuďmi, myslím, že to bola hneď aj tvoja prvá reportáž odtiaľ, s ľuďmi, ktorí zrazu zistili, že nemajú kde bývať. Že tie ich domy či bytovky dokonca boli úplne rozstrelané na prach. Rozprával si sa s nimi. A čo ti vlastne povedali, že akože, čo budú teraz robiť? Čo chcú, ako chcú žiť ďalej? To sú, Janko, také šokujúce veci. Ty vieš, kde ideš, lebo to vidíš, tam už si tam bol, takže už predpokladáš, že čo nájdeš. Ale keď prídeš do mesta, kde sú tie bytovky vypálené, zničené, keď prídeš na tie poschodia dovnútra, keď povieš, že teda, ty nevieš, či to je staticky, OK, ale sú tam tí ľudia, ktorí sa tam mohli vrátiť, lebo vytlačili ruskú armádu odtiaľ ukrajinské ozbrojené sily, tak oni si odtiaľ vynášajú. To je nonsens. To je zo smetiska spáleného si vynášaš niečo, čo by si ešte mohol použiť, lebo ty nemáš nič. Takýchto ľudí tam stretneš a oni ti rozprávajú, chcú ti rozprávať, ale sa rozplačú.
Rozpáču sa preto, lebo práve v tom byte nestihol utiec, dajme tomu, brat, alebo sestra, alebo mama, alebo dieťa dokonca jednej rodiny. A oni tam prišli teda si zobrať, možno nájdu fotku, ale tam nenájdeš nič, lebo tam je niečo vydržalo a to je taký moment porcelán, hej? Ten vydržal, ten obrovský požiar a tak, ten tam je, to tam ten riad kuchynský, tak to je všetko. A to sú vypálené. No úplne tam je, to je jednoducho zahas obrovskú vatru a chod sa prehľadávať do toho, čo tam ostalo. A v týchto ľuďoch nájde, v týchto miestach nájdeš človeka, ktorý tam prežil svoj život a už 2 mesiace nemá vôbec nič, nemá vôbec, možno má svoj holý život, to je fakt, ale nevie, čo bude zajtra. Sú to bezdomovci, vojnoví utečenci, paradoxne chcú ostať v tom meste. Oni tak veria tej ukrajinskej armáde, že už tí Rusi sa tam nevrátia. Tak prišli pozrieť, čo tam majú, zistiť, že tam nemajú nič. A čakajú na pomoc zo štátu, ktorá je momentálne niekde tam, vieš. Viem, že oni tam aj dostávajú nejaké prídely, takíto ľudia, že aby mali naozaj, že čo jesť, ale že je problém s vodou, s elektrinou a so všetkými takýmito vecami. Kde vlastne oni žijú, keď majú rozbombardovanú bytovku? Predstav si to mesto, že 3/4 mesta je zničených a časť toho mesta funguje, že sa tam dá bývať, hej, lebo ten dom stojí, okna sa dali nejakým spôsobom do poriadku cez s drevenými deklami, všelijakými bariérami. Tak bývajú tam. Niektorí, a to sme aj ukázali, bývajú aj v tých zničených, vypálených, nemá kde ísť, tak je tam. Humanitárni pracovníci nosia základné potraviny v tých mestách, kde sme boli a v tých miestach a v tých obciach a v tej oblasti Makariva tam chlieb, teplý chlieb, ktorý je samozrejme pre teba, pečivo, ktoré si kúpiš ráno, lebo si chceš dať a čerstvé, nie, že máš 2-3 dní, nefunguje, nemajú maslo, tam nepoznajú, momentálne mlieko neexistuje, voda z bandasek alebo z cisterny, takže prespávajú takto, alebo humanitárni pracovníci im poskytli autočisko a odviezli ich do miest, odkiaľ sa potom oni vrátia, iba pozrieť, čo tam je, či tam niečo vlastne je a odísť náspäť. No ty, keď si tam bol, kde si prespával ty? Čo si jedol ty? Kde si si zháňal takéto úplne že základné veci? Tak ja si myslím, že novinár sa nedá porovnávať s tými ľuďmi ani osobne. Jasné, si takže v inej pozícii, samozrejme. My sme úplne v inej pozícii, máme auto, máme financie, sme ubytovaní 3 hodiny odtiaľ, hej, sťahuješ sa každý deň, skoro ráno sadneš do auta, ideš tam, pracuješ, keď nestihneš, tak sme pripravení aj prespať v aute, samozrejme, mám tam aj spacák, to som už hovoril, ale vždy sa stiahneš, jazdíš v noci po diaľniciach, ktoré tam nesmieš mať zapnuté svetla, čiže iba stretávačky a sám jazdíš po diaľnici celé hodiny. Takže my máme východiskové body a odtiaľ vychádzame a vracame sa naspäť. No, také veci ako benzín do toho auta, to sa tam dá normálne kúpiť aj v takýchto zničených oblastiach, či sa to rieši nejako inak? Vieš čo, niekde sa dá, niekde sa nedá. Priamo v tých oblastiach, ktoré sú zničené, tam benzínové čerpacie stanice nefungujú. To sú také zaujímavosti, že benzínová čerpacia stanica stojí, stojany stoja, cisterny alebo tak sú stoja, ale ako taká samotná tá predajňa alebo za ňou, keď je, vieš, ako také sú, jak u nás sú benzínky a majú tam tie predajne, tak to zničili Rusi. Hej. On tú čerpacú stanicu potrebuje mať funkčnú, predpokladám, takže tie nechávajú aj z takých dôvodov, ale tam není zásobovanie. Takže ľudia tam určite si vedia pomôcť, ale môžeš ísť celé hodiny po diaľnici a nekúpiš naftu. Lebo napríklad ju nemajú, to je základná vec. Po druhé, ti ju nepredajú, pretože nemáš, dajme tomu, peniaze a karta, terminály nefungujú. Čiže nevieš zaplatiť, alebo potom ti ju predať nechcú a majú iba pre tých svojich ľudí, ktorých poznajú a povedia ti, že nafta nie je, to sa mi stalo. Alebo majú potom na prídelové lístky, ktoré ty ako cudzinec k nim nevieš dostať. Môžeš si ich kúpiť niekde na černom trhu, čo som ja vôbec nehľadal, ani som potom nepatral, ani ma to nezaujímalo. Ale mne došla nafta práve v týchto oblastiach, keď sme sa presúvali. Bol to úplne z takého praktického dôvodu. Vrátil som sa z Mykolajiva
a skoro ráno som odchádzal preč a keďže sme sa strašne ponahlali, lebo sme mali dohodnutý kontakt s príslušníkmi špeciálnej jednotky a nechcel som o ten kontakt pristať neskoro, mali sme možnosť, že by sme s nimi nakrúcali, ale to potom padlo, lebo došlo k bombardovaniu Mikolajiva a tamto tým pádom oni museli odísť niekde inde, takže a tam mi došiel, lebo na 20 litrov si môžeš na hlavu natankovať, no a ja som tých 20 litrov, kým som tam prišiel, samozrejme vybuchal, no a potom som musel čakať hodinu a pol, kým mi chalani donesli naftu. Lebo nekúpíš. Jednoducho, niekde kúpíš čím bližšie centrálnej Ukrajine a k hraniciam k Polsku, tak kúpíš bez problémov. Čím ďalej k frontovým liniám Mikolaju, to je Odesa, Pobrežie, tak nemá šancu. Čiže z tohto, čo hovoríš, mi aj celkom vyplýva, že sám sa tam nemôžeš jednoducho pohybovať. Tam musíš mať aj miestne kontakty, ktoré ti vedia pomôcť treba aj v takýchto situáciách. Ak naše kontakty, ktoré tam máme, vychádzajú z kontaktov, s ktorými tam pracujeme už v podstate 30 dní, sú to kontakty, ja o nich ani nechcem hovoriť, samozrejme. Tie kontakty ti vedia pomôcť. Ja si myslím, že aj keď zastavíš človeka, Ukrajinca, ktorý ide, tak ti bude chcieť pomôcť. Oni nie sú akože ľudia, ktorí by ťa automaticky odmietali, pretože si cudzinec, to nie. Ale tie kontakty, o ktorých ty chceš, aby som hovoril, tak to sú kontakty, ktoré sú vzdialené od teba, dajme tomu aj 2 hodiny. Hej? Takže musíš sa spoliehať na to, že jednoducho plánuješ a nesmieš na to zabudnúť. Inak to je celkom zaujímavé, v takýchto zničených, zdevastovaných, videli sme tie zábery v oblastiach, tam normálne sa dá telefonovať, treba tam je pokrytie mobilným signálom? Absolútne. Tam vypadá, voláš cez internetové volania, čiže cez WhatsApp, treba alebo takéto mobilné aplikácie. Klasické telefonovanie v týchto oblastiach viac menej nefunguje, alebo funguje, ale to môže byť, dajme tomu, že na jednej ulici máš signál, potom prejdeš kúsok ďalej a potom dlho nič. Takže internetové volania, tam idú naozaj tie vysielače, predpokladám, že tie sú neni zničené, alebo neviem, ako to funguje. No musia tam niekde fungovať, lebo inak by si bol odpísaný aj v tomto smere. A pre, na moje prekvapenie, dokonca nepoužívam ukrajinské čísla, aj keď mám, tak aj posielanie materiálu na Slovensko v podstate je zdlhavejšie, ale nie je to také napríklad ako v Turecku, keď sme boli príklad, alebo v niektorých častiach na Balkáne, kde vôbec trasy, alebo tak to nazývame to posielanie toho materiálu, tak tam nefungovali, tam sa mi to na Ukrajine nestalo. Bolo to pomalé síce, ale dalo sa to vyriešiť, že si palboval po diaľnici niekde hodinu a pol a dostal si sa do nejakého miesta, kde si to potom poslal v pohode. Inak výjavy z tej diaľnice boli celkom zaujímavé, aj to, čo sme videli v našom vysielaní. Tam tie vraky tej vojenskej techniky, tu tank, tuto nejaké vyhorené auto a tak ďalej. Je tam toho veľa? Je to tam. Ešte to neodpratávajú. Majú inú starosť. Majú inú starosť, aby odpratávali tieto zničené ruské obrnené vozidlá a bojovú techniku. Stáva sa to takou cestovnou, takou atrakciou cestovateľskou, už sme to nazývali, že je to taká atrakcia ľudí, ktorí už sú si istí, že teda môžu ísť, dajme tomu, už bližšie k tej oblasti, kde tí Rusi boli. Tak si to tam fotia sa pritom aj novinári, samozrejme, ľudia zbierajú nábojnice, zbierajú všelijaké suveníry, ale môžeš tam, je to veľmi dôležitý artikel, lebo nachádzaš tam aj dôkazy o tom, akým spôsobom je vyzbrojená aj vystrojená ruská armáda. Aké majú oblečenia, aké majú topánky, čo majú so sebou, to, čo nezhorelo, to ťa to prezrádza nejakým spôsobom. To sú ako zvyšky po mŕtvych vojakoch, dá sa to takto povedať? Sú tam, áno, vidíš tam, čo mali pri sebe, napríklad, keď to nezhorelo, vidíš tam paštety, konzervy, vidíš tam veci, ktoré sú... Nerozumiem, ako môže byť v ukrajinskom tanku alebo vraku, v ruskom vraku, pardon, ukrajinské potraviny. Hej? To znamená, že logicky tie potraviny si brali z tých miest, ktoré okupovali. No, ja si myslím, že ruská armáda nie je, môžem hovoriť iba z tých dôkazov, ktoré som videl, tak špičkovo vystrojená, ešte raz hovorím,
ako by sme si to predstavovali, lebo keď vidíš v agentúrnych správach, dáme tomu ruských pyrotechnikov, alebo tak to sú špeciálne jednotky, ktoré majú samozrejme aj výstroj, majú perfektné helmy, majú chrániče, áno, ale keď vidíš, že sú v ruskom tanku, dáme tomu čižmy, ktoré sú s detskými Minecraftomi, zormi alebo tak, takže to sú civilné oblečenia a tak. Nechcem paušalizovať, ale mne to pripadalo až tragikomické v istom okamihu, že toto prišli takíto bojaci, mm-hmm. takíto bojaci boli vystrojení. Ty sa dostali aj na miesta, kde teda mali ruské vojska také stanovištia, kde ste chodili aj s odmínovačmi, tak by som ich možno nazval, s pyrotechnikmi. Je to nebezpečné sa tam pohybovať? Ako treba aj kvôli tým mínam, že nevieš, kam šliapneš a potom už to sú, skončíš. To sú presne, to sú tie okamihy, kedy musíš mať pri sebe človeka. Nesmieš ísť do lesa len tak sa pozrieť, že tam niečo je. Lebo to sú tie, ja to nazývam tak, tie pozičné hniezda ruské, ktoré si to vieš jednoducho predstaviť. Je tam, dajme tomu, sú tam tie smeršte, to sú tie rakety, odpalovacie zariadenia, tie auta, ktoré majú na sebe tie rúry, je ich tam 16 a to sú vlastne... Novodobé kaťuše. Áno, novodobé kaťuše, presne. To je zákop, majú tam tie svoje zemľanky také, čiže jamy, ktoré sú prekryté drevenými kolmi alebo stromami a tam oni bivakujú. No a túto oblasť samozrejme oni majú zabezpečenú tým, že sú tam nastražené aj teda nastražené výbušné systémy. A keď oni museli odísť, napríklad, lebo bol zničený tento palebný systém, tak ruská armáda sa odtiaľ stiahla na inú pozíciu, no ale tie palebné systémy, tie bezpečnostné systémy tam ostali a toto sú ľudia, s ktorými sme strávili 2 dni a oni hľadajú tie míny a samozrejme hľadajú aj ilegálne hroby, lebo tie pozície, tie zákopy nekopali v tých miestach, kde sme boli ruskí vojaci, ale údajne, hovorím údajne, a to je vec prešetrovania orgánov činných v trestnom konaní a prokuratúry ukrajinskej. Kopali to miestni muži, ktorých zajali ruská armáda a prinútili ich vykopať tie zákopy a potom ich tam popravili. Hovorím, že to sú tvrdenia ľudí, s ktorými sme strávili niekoľko dní, ktorí hľadajú svojich kolegov, ktorí chodili na rozviedky, na prieskumnú činnosť a nevrátili sa im a potom ich nachádzali zakopaných práve v týchto pozíciách ruských. Keď hovoríš o tom hľadaní, veľmi silný príbeh bol, v jednej reportáži si našiel jedného pána, Sergej sa myslím volal. Ivan, mám pocit, Ivan? Ivan. Nie, Sergej, nepodstatné, Ivan, to je jedno. Sergej bol ten prieskumník, ktorý našiel. Bol to jednoducho starší pán, ktorý tiež chodil po lesoch a po dedinách s lopatou kopal a hľadal svojho syna. To bol taký moment, že som to teraz povedal, s touto jednotkou prieskumnou, čo sme strávili 3 dni, tak sme hľadali 4 ich kolegov, ktorí sa nevrátili z tej prieskumnej činnosti a o ktorých sa domnievajú, že sú mŕtvi, že boli odhalení ruskými vojakmi a teda popravení. Sergej bol jeden, ktorého našli deň predtým, keď sme sami s nimi skontaktovali. Zavedli nás na to miesto, kde bol. Mal prestrelené obidve kolena a bol popravený strelou do zatylku. Jeho auto bolo odpalené, neviem akým systémom, ale bolo prevrátené hore značky, vyhorené, čiže oni najprv odhali to auto, to zničili, potom ho chytili, ak chcel utiesť, popravili ho, zakopali ho, našli ho kvôli vďaka tomu, keď to môžem povedať, že mu trčali kolena z toho plitkého hrobu. Bol pri tom? Boli sme pri tom hrobe, boli sme pri tom, keď už to telo tam nebolo, oni ho mali už na expertíze a práve v čase, keď sme sa s nimi tam zrazili na tom mieste, tak nám hovorili, že im došla výsledná analýzy, že DNA, že je to on. No a sme sa s nimi dohodli, že na druhý deň teda pôjdeme s nimi, budú hľadať tých ďalších 4. No a to sme prehľadávali jeden obrovský taký objekt, takých drevostaveb, takých zrubov. A tam oni hľadajú, kde sú jamy čerstvo zasypané, vieš, pieskom, alebo nejaké prekrytie, niečo také nelogické, šachty, pivnice, garáže, rôzne budovy. No a
orientujú sa nielen podľa týchto vizuálnych, ale takisto aj zápach skazeného mäsa hľadajú. To mi povedal, že to sú také markanty, kde idú určite, lebo to ich niečo navádza. Či tam nie sú náhodou ľudia, ktorých oni hľadajú, alebo nejakí iní ľudia, ktorí sa mohli ukryť pred Rusmi a mohli tam zahynúť, alebo tam môžu byť aj napríklad aj samotní ruskí vojaci, ktorí neprežili nejaký stred s ukrajinskou ozbrojenou armádou. No tam sme stretli tohto pána, ak sa pamätám, on sa volal Ivan, 70-ročný, a on tam chodil s lopatou a prišiel za nami. A oni chlapi ho poznali a hovorili mi, a on mi to potom, ten pán hovoril, že on už mesiac takto chodí a hľada svojho syna, ktorého nevie nájsť. Bol to humanitárny pracovník, čiže zásoboval tieto okolité dediny. Ten otec či ten syn? Tento syn ten jeho. Syn. Zásoboval svojou dodávkou v tých oblastiach, ktoré sú zničené potravinami ľudí, ako humanitárny dobrovoľník. A ten jeho otec našiel dodávku rozstrieľanú. Ale syn tam nebol. Takže on hovorí, že on je presvedčený o tom, že ho zastrelili. Ale sú tam aj možnosti, že by ušiel, niekde sa sková, možno má nejaký posttraumatický šok a nerozumie a nevie a možno ani nevie, ako sa volá. Možno je v opatere nejakých dobrých ľudí, ktorí ho zachránili, možno bol zranený a momentálne sa nemôže vrátiť domov. Alebo je niekde v ilegálnom hrobe ukrytý, pochovaný. No a on ho takto hľadá, hej. On ho ešte hľadal v čase, keď si ty nakrúcal reportáž. Máš nejaké informácie, či ho našiel? Nemám tie informácie zatiaľ. Posledné správy, keď sme sa rozprávali s tými ľuďmi, to je pár dní dozadu, tak nie. Ale samozrejme chcem si to odsledovať, lebo ma to tiež zaujíma, či ho našiel alebo nie. Ale ten pán, on už prekopáva tú oblasť, kde býva, takže to jeho presvedčenie už viac menej hraničí s istotou, že ten jeho syn nežije. No ako ťa tak počúvam, toto musí byť dosť aj na teba psychicky náročné, pokiaľ nie si úplne, že ľadový kameň, tak ako, že toto musí byť dosť náročné na dušu človeka. Sledovať takéto veci, rozprávať sa s tými ľuďmi a potom ešte v podstate o tom urobiť reportáž. No, ja, vieš, čo ti budem hovoriť, že nie. Nebudem ti hovoriť, že som teda akože kamenný chlap, ktorý sa môže pozerať do tváre takéhoto pána starého, ktorý môže byť otec. Vieš. Takže samozrejme má to tie emócie, ale tie emócie si nevypúšťam bližšie, aby som mohol pracovať. To nie je len emócia z tohto pána, ale aj z tých chalaňov z tej výzvednej skupiny, ktorí prišli a našli toho svojho kamaráta, svojho kolegu a hľadajú ďalších. Vieš, to ich zoceluje samozrejme, ale tie emócie vo vnútri a tie skúsenosti, ktoré prežívajú, tak tie mám aj ja. No ale ešte stále to nie je to, čo vidíš v tých očiach detí, ktoré stretávaš. To bola ďalšia vec. Myslím, že aj počas tej predchádzajúcej cesty na Ukrajinu si veľmi sa s deťmi nestretol, ale teraz si prišiel s nimi priamo, s tými deťmi do styku. To myslím, bolo v Mykolajive, ak sa nemýlim. Áno, to bolo. Z Chersonu priviezli deti, ktoré sa podarilo evakuovať. Ako tie decká to prežívajú? Čo na nich vidno? Čo na nich tá vojna urobila? Čo s ich dušami spravila? Vieš, ako budeš pristupovať k dieťaťu, ktoré spí 50 dní v pivnici? Mm-hmm. Malý chlapec, 10-ročný, 8-ročný, 12-ročný. Oni vedia o tom rozprávať strašne, vieš? Ako oni veľmi rýchlo dospievajú. Tá skúsenosť, ktorú majú, je pre nich nielen traumatická, ale oni ju aj musia porozumieť, musia pochopiť a vedia, že to nie je správne, lebo nemajú hračky, nemajú izby svoje, nemajú domy, majú svoju mamu, ktorú držia za ruku a spoliajú sa na ňu, že ona vie presne, čo robí a že keď sú pri nej, keď sú pri svojich mamách, tak vedia, že sú v bezpečí. Sedia v autobuse, ktorý ide niekam ďaleko, v autobuse, v ktorom budú spať, napríklad možno počas celej cesty, alebo už spia, až kým niekde bezpečne zaparkujú a potom budú pokračovať ďalej. Nemajú pri sebe svojho otca, lebo vie, že ten otec je na frontovej línii. A musí sa s nimi ja im kladiem tie také úplne jednoduché otázky. Nech mi to oni povedia, čo. A sledujem tie oči, vieš. On sa smeje. No. Tie deti, oči prezradia všetko. Tam neskováš nič. Hej? A on, keď sa aj ten chlapec smeje, aj keď dostane práve zmrzlinu, hej, na parkovisku,
a je celý o tej zmrzliny, vieš, až po oči a celý maličký zlatý chlapec, tam som s ním včera sa bavil. Tak keď som pozeraš do očí, tak to nie sú radostné oči. To nie sú oči, ktoré by videli, že tá zmrzlina nielenže chutí, ale že ona bude aj zajtra, bude aj o týždňa, bola aj pred dvoma týždňami, dajme tomu, keď má rád zmrzlinu, to je jedno, či je zima, ale to chce ju stále to dieťa, alebo tú hráčku, plišáka si tam drží. Oni sú milé, ale potom, keď si pozeraš tie oči, aj na tých záberoch si to sledujem, aj tie oči tých rodičov, tej mami alebo tak, to sú zničené ľudia. A pritom ešte pred mesiacom žili normálny život. Dva mesiace, pred dvoma mesiacmi žili úplne normálne, tak ako my v podstate. A samozrejme, oveľa jednoduchšie, oveľa skromnejšie ako my. A oveľa možno tak družnejšie, alebo tam v tých dedinách je to, čím ďalej od tej západnej Ukrajiny, tak naozaj ten život tam je jednoduchý. Vieš, tam nie sú nejaké obrovské obchody, alebo respektíve sú tam... To sú také tie bytovky a tak. Veď to tam je vidieť, že to bol bývalý sovietský zväz. To tam vidíš a teraz im aj to málo zobrali. Tie deti a tie matky, to veľmi rýchlo tam stárnu títo ľudia. Ja som si až neuvedomil, že keď mi povedala jedna pani, ktorá išla na koči s koňom so svojím manželom, 4 dní už z Chersonu utekali. A ty si tuším na diaľnici zastavil, ne? No on mi hovorí, že má 35 rokov a vyzeral ako pomaly 60-ročný chlap, vieš. Mm-hmm. No, jednu ešte vec sme nespomenuli. Ty si hovoril, že si chodil po tých lesoch so skupinou tých ľudí, ktorí sa teda venujú tam tým vojenským veciam. Ak som dobre pochopil, to bola teritoriálna obrana? Vlastne... To sú príslušníci takej... zvláštnych, oni patria k tým bezpečnostným zložkám, ale to sú viac menej dobrovoľníci. Veď práve o tom ide, že čo sú to za ľudia? To sú takí dobrovoľníci, ktorí robia vlastne ten predvoj. Oni označia, vyhľadajú míny, vyhľadajú tie hroby, dajme tomu, keď ich odhalia, tie označia, zavolajú potom armádu, armáda tam pošle svojich pyrotechnikov a tí už potom prevezmú celý ten, to okolie, to miesto činu, keď to tak nazvem, celý ten perimeter, ten sa uzatvorí, prídu tam samozrejme aj urgentná prvá pomoc, sú tam medici a takýmto spôsobom sa potom preskúma celé to prostredie, ktoré tam je. Ale najprv oni robia vlastne ten predvoj celý a sledujú to. A stretol si sa aj teda so skutočnou tou teritoriálnou obranou, lebo na začiatku konfliktu to občas vyzeralo tak, že tam sa na Ukrajine rozdávajú zbrane hlava, nehlava, že kto sa prihlási, dostane zbraň, aby sa mohli brániť proti Rusom, čo možno vyvoláva isté obavy, že naozaj tá zbraň sa môže dostať do rúk aj ľuďom, ktorí s ňou nevedia robiť, alebo ktorí s ňou chcú robiť zlé veci. Sú. Tie zbrane tam má v podstate každý, kto má zdravé ruky a nohy. Ja už som to niekde povedal, že ja sa skôr obávam toho, že dojde nejaké nehode, dôjde z toho, že tí niektorí chlapi tie zbrane nosia ako metly, nevedia to tí chlapci držať, nevedia s tým narábať, poriadne sú zaučení. Takže to sú príslušníci armády, potom sú tam príslušníci tej teritoriálnej obrany a potom sú tam takéto dobrovoľníctva, domobrana a potom takéto výzvedné skupiny z dobrovoľníkov, ktorí to sú bývalí vojaci, dajme tomu, ktorí vedia sa pohybovať v teréne, poznajú les a pomáhajú takýmto spôsobom. Len potom nevieš, že kto je kto. Tam to musí byť dosť celkom zložité. Je to zložité. O tom je jedna taká príhoda. Týmto smerom to trošičku tlačím, že ty si to zažil na vlastnej koži, že naozaj na teba niekto vybafne a teraz ty nevieš, že s kým máš tú čest, či to je tajný, alebo je to nejaký civilista, alebo len niekto, kto si potrebuje ramena ukazovať. To je presne ten okamih, keď niekto, vieš, musel som zastať na diaľnici, tam, kde sme nakrúcali v podstate smerom na Kiev, na Mykolajev ráno. Zastavil som tam zhodou okolností pri jednom z vojenských stanovíš, takom zákope, taký bunker to je v podstate, ktorý oni používajú v noci. Tá jednotka vojenská sa presúva do takýchto pozícií strategických alebo taktických, to obsadia, cez deň je to voľné, nie je to checkpoint, je to niečo iné, ale podobá sa to. Sú také zvláštne stavby. No a tam som zastavil, musel som.
a zrazu mi skrižilo auto s chlapom, ktorý mal 30 rokov. Tam sedela nejaká babka, aj, ktorá vedela robiť na mobil, lebo som videl, že strašne píše na mobilnom telefóne, tak taká vzručná babka to bola. No a ten tam začal na mňa vrieskať a že kto som, čo som a prečo tam stojím a že prečo fotím. Vôbec som nefotil. Ten vlastne to vojenské pozíciu z hodovokonosti tak ďalej prechádzala obrnená vojenská technika, takže on si to s tým spojil, napriek tomu, že som bol označený pres, napriek tomu, že na aute, tak ako hneď začal volať políciu, fotil mi auto, ešpezetku, teda evidenčné číslo, chcel odo mňa dokumenty, ja som povedal, no on mal zelené nohavice, také kaký, vieš, mal takú mikinu, vyzeral ako keby patril k vojakom. On mi povedal, že je to vojenský agent, áno, že teda sa pýtal, či si vojak, alebo kto si, alebo mi ukáže nejaký dokument, lebo chceš odo mňa niečo, ja ti to neukážem. Ak podľahneš týmto veciam, tak budeš ukazovať naozaj na každom metri niečo. Takže on nie, začal tam vyvolávať, vieš, volal tam, a ja som povedal, volaj políciu, volaj tú armádu, len nevyvreskuj a ja tu počkám, neboj sa, nikam neodídem. A v podstate asi toto mi spôsobil asi trojhodinový prestoj, lebo naozaj najprv prišla zhodovokonosti išla okolo vojenská inšpekcia. Z toho auta vystúpil vojak alebo veliteľ tej kolóny, ktorý mal asi 2,5 metra. Vyzeral jak naozaj z tých akčných filmov vojak, naozaj vojak. To si vtedy videl, že to je chlap, ktorý nejakým spôsobom má pod sebou nejakú právomoc. Ten tam mi dal 3 vety. To, čo som mu povedal, ho vôbec nezaujímalo. Iba mi rozkazal, aby som mu odozdal kľúče od auta. Dal ich tomuto mladému. Spýtal sa ho, že či už volal policajtov, lebo on na toto nemá čas. Ako náhle som počul, že on na toto nemá čas, tak som si povedal, fú, tak dobre. Mm-hmm. Takže ideme do policajnej režii, tak to je tá lepšia vec ako tá vojenská. Sadol do auta, ešte ak odchádzal na mňa, ešte raz zavrešťal. To bol direktívny vojak, ale čítal som ho správne. Povedal mi, nie, že odídeš. Dávam, on ťa má teraz na starosti a tie kľúče a seď v aute. Takže ja v poriadku budem. No a potom do takej hodinky prišli policajti. Tí si vypočuli moju verziu. Aj jeho verziu. Ja mu povedal, že dobre, nech odíde preč. Povedal, nedali kľúče. Povedal, aby som išiel za nimi. Išli sme na také provizorné stanovisko polície, armády. Tam po ceste, ktorá trvala asi 40 minút, tak oni už skontrolovali moje doklady. Keď som vystúpil, povedal mi, Rastiove, ty si tu už pomaly mesiac, alebo vlastne už mesiac. Čiže to oni no, to majú takto vedeli, áno, vedeli? Vedeli, že áno, som tu mesiac, robíme o tom, čo sa deje u vás. V tejto oblasti nemáte žiadneho slovenského novinára. Tak ja by som vás chcel poprosiť, aby ste si tú moju verziu aj naozaj osvojili ako pravdivú, lebo naozaj som tam nerobil nič. A môžete mi skontrolovať. Nebudeme ti kontrolovať ani telefón, nič, je to v poriadku. Len hodíme ťa do databázy tak, aby keby došlo k takéto situácii, aby ťa už nemuseli predvádzať, ale okamžite vedeli, že OK, je to v poriadku, máš všetky dokumenty, si tu. A dopadlo to dobre. 3 hodiny mi to ale zobralo času a potom som musel utekať do Mykolajiva, ktorý v tom čase práve tam bombardovali a tam sme potrebovali pracovať. No ty si hovoril aj pri tom predchádzajúcom našom rozhovore po tvojej prvej návšteve, že tam naozaj vládne až psychóza a keď sa tam objaví niekde cudzí človek, tak okamžite podozrivý špión a čo ja viem, záškodník, diverzant. A v týchto zdevastovaných apokalyptických oblastiach, tak to musí byť asi 10-násobne viac. Tam si musíš naozaj dávať pozor, kam sa pohneš a na koho sa pozrieš. Musíš dávať na to pozor. Naozaj, ak ma počujú ľudia, ktorí zvážujú cestu, alebo aj kolegovia na Ukrajinu a neboli tam, čo je vojenské, to sa nefotí. Hej? Kde sú vojaci, treba pristupovať k ním tak, aby vedeli o tebe, že si novinár. Nechať sa skontrolovať, priznať sa tam, že si tam, nerobiť tam nejakým spôsobom nejaké aktivity, ktoré sú podozrivé. Tí ľudia tam naozaj majú takú paranoju, tí civilisti určite majú informácie o tom, všetko podozrivé, ale úplne všetko podozrivé oznamujte. Verím tomu, že armáda, aj polícia, aj bezpečnostné zložky sú zahltené. Zahltené absolútne nepodstatnými podnetmi, takými, ako bol napríklad ten môj. Ale naozaj mohol som tam pôsobiť pre toho človeka, inak ja sa na neho nemám ani dôvod hnevať. Ale čím zničenejšie oblasti, čím bližšie k frontovým líniám,
tým kontroly aj takéto podnety sú naozaj, sa im dáva vysoká vážnosť. Napriek tomu ľudia sú otvorenejší, tí, ktorí sú v podstate vojnovými obeťami, tí chcú rozprávať svoje príbehy, sú rádi, že sme tam, sú ochotní, sú otvorení a pracuje sa tam bez ohľadu na toto, čo som teraz povedal, sa tam pracuje s týmito ľuďmi oveľa lepšie ako v západnej Ukrajine, napríklad v okolí Lvova a bližšie k hranici, kde sú ľudia vystrašení a obávajú sa, že by to mohlo prísť až tam. Ale ešte to neprišlo. Že by mohli zažívať presne toto, čo sa zažíva tam, takže oni sa aj to chránia si to tým, že nechcú tam mať vôbec žiadnych novinárov, nechcú komunikovať so žiadnymi cudzincami. Opačná situácia je v miestach, kde sme pracovali a kde sa pohybujeme. Tí chcú rozprávať o tom, čo zažili. Chcú aj preto, lebo vnímajú to tak, že je to aj ten obrazový materiál je dôkazom toho, že sú obeťami toho vojnového šialenstva, ktoré tam je, že ich domy sú zničené. Každý chce, aby si ukázal jeho dom. Každý chce, aby si ukázal jeho životný príbeh. Aby si to nakrútil, aby si rozpedal jeho príbeh do sveta. Tie oblasti, v ktorých si sa pohyboval, to boli predtým obsadené Rusmi? Že tam boli predtým obsadené Rusmi. Krátko pred našim príjazdom ešte tam ruské stanoviska boli. My sme plánovali aj sa presunúť do Chersonu, lebo sme čakali, že ukrajinská defenzíva bude tak výkonná, že potlačia a oslobodia ten Cherson. To sa nestalo. Ano. Takže ja to stále hovorím, my potrebujeme tam v tých oblastiach pracovať. Ja nepotrebujem byť priamo v prestrelke, čo samozrejme môže byť ako veľmi zaujímavé, ale môže ťa to vypnúť za sekundu a dorobil si. Takže my sa v tom perimetre 15, 20, 30 kilometrov od priamo frontovej línii pohybujeme. Samozrejme, máme tam tie kontakty, ktoré nám vedia povedať, kde už je hranica. Pokiaľ by sme chceli ísť ďalej, tak už potom priamo s nimi. No ale takáto je tá situácia. Preto som sa pýtal na to, že či to boli oblasti, kde boli už fyzicky prítomní Rusi, že ich nielen ostreľovali. Či ti tí miestni ľudia porozprávali o tom, čo tam tí Rusi robili, ako sa správali k tým miestnym obyvateľom, no, civilistom. Vieš, keď si pozrieš, aj ťa to zaujíma, na tej mape ten Makariv a tú oblasť Makariva, to je oblasť Kievská, oblasť Makariv a tam to je perimetre pár desiatok kilometrov od Kieva, tam pár 30 kilometrov od nás, alebo 30 bola Buča, hej, tam sme nešli, lebo tam je 1500 novinárov, tam v podstate my sa toho vyhýbame, kde je obrovské množstvo novinárov, len potrebujeme robiť s príbehmi, ktoré sú nevypovedané ešte a ukázať miesta, ktoré sú neukázané. Aj do Makariva po asi 7 dňoch našej práce tam prišlo asi 4 obrovské, tie veľké autobusy novinárov z Kieva, lebo tam mali nejaký briefing, tam mala ministerstvo vnútra a prokuratúra, čo sme vtedy pozerali. Vieš, nám to pripadá ako kozmonauti, keby tam prišli, lebo naozaj, že to nemôžu pokrývať všetci tie všetky tie kraje, oblasti tam. Jasne. No ale keď sa pýtaš na to, ako sa tam správali tí Rusi, no je video priamo z Makariva, ktoré to jednoznačne popisuje. Pri všetkej vážnosti a uvedomujem si situácie, že je to vojnový konflikt a vojak jednej alebo druhej armády sa správajú vo vojnom konflikte inak, ako si my vieme predstaviť, tak práve v Makarive je na internete video, kde prichádza na križovatku také bordové auto, v ktorom sedia dvaja dôchodcovi, manželský pár, a práve tadiaľ prechádzajú tri tanky a jeden tank, ktorý ich spozoroval, tak na nich absolútne bez meškania vystrelil a potom ich odpalil tankovou strelou a tých ľudí tam zavraždil, alebo respektíve zabil. To bolo obsadzovanie, vieš, a keď tá armáda obsadzuje to mesto alebo tú obec, tak to je samozrejme prejav tej obrovskej sily a tej nadradenosti a toho ataku. A tam predpokladám sa nerozmýšľa, že či tam sedí v aute dieťa, alebo dospelý, alebo starý človek. Takže takto sa tam správali. Sú to vyrabované miesta. Pripravujem reportáž z tamošieho
takého rekreačného strediska, kam chodili ľudia z Kyjeva. Je to v lese, príjemný vzduch, tam je všetko. Je to rozrypané s tankami. Tam nemali prečo to zničiť Rusi. Mali tam to svoje osie hniezdo, bol tam 140 tankov, celá tanková rota, dá sa povedať. To je zničené, absolútne zničený nábytok, absolútne zničené autá. Na domoch v okolí sú nakreslené s gulometmi kruhy a v strede je vystrelený nejaký tanková strela. Mm-hmm. Evidentne sa tam nudili už títo vojaci. No vyzerá to strašne zle, je to zničené. Vyzúvajú sa tam tí vojaci. Okamžite, ako sa dostanú do týchto domov, tak tam nechávajú tie svoje ťažké bagáže, ktoré majú 5 kg, tie ruské. Mm-hmm. A prezúvajú sa do tých ľahkých topánok, ktoré tam nachádzajú. No a takéto všelijaké zážitky. No, spomínal si aj drancovanie, takéto veci, respektíve rabovanie. Aj to prokurátora vyhodnocuje ako zločin vojnový. Je to útok na civilné objekty. Takže aj toto ukrajinská generálna prokurátora prešetruje týchto vojnových zločinov, ktoré identifikujú momentálne až 7600, tak si vieš predstaviť tú celú škálu. A Ukrajina je obrovská, takže tam asi to nie je problém načítať takéto množstva vojnových zločinov, ktoré oni považujú za prácu ukrajinskej ozbrojenej, ruskej ozbrojenej armády. Tak ale aj toto sme tam videli naozaj. Že... V jednej, myslím, z posledných reportáží, myslím, že to bolo o tých deťoch a ženách, ktorým sa podarilo uniknúť z Chersonu. Tam zaznela taká veta, že oni síce utekajú pred vojnou, myslím, že mierili do Odesy alebo kam, ale že veria, že sa vrátia. Myslíš, že sa to niekedy stane, že sa im podarí vrátiť späť? Tým ľuďom všetkým, ktorí museli utiecť? No, to je teraz momentálne v tomto okamihu tak zložité odhadnúť. Mm-hmm. A ja ti aj poviem prečo. Presne hovoríš o tých ľuďoch v tom autobuse evakuačnom, ktorí odišli z toho Chersonu. Ten autobus sprevádzalo niekoľko osobných aut, dodávok a tak, v ktorých sedeli ďalšie deti, ďalšie matky. A tam mi tá jedna mama hovorila, že oni sa tam chcú vrátiť, ale nie, keď sú tam Rusi, lebo oni nechcú ten režim, ktorý tam prináša táto armáda, ten systém, ktorý oni tam chcú mať. Oni chcú žiť v tej demokratickej Ukrajine. Oni tam nechcú žiť tej totalitnej diktatúre, respektíve nejakej utopii. Ak sa Cherson nepodarí oslobodiť a nevytlačia odtiaľ tú okupovanú armádu, okupantov, teda ako to aj nazývajú oni, čiže Rusov. A to neviem, či to bude mesiac, dva, rok, koľko to bude trvať. Ja hovorím, to je druhý Donbas, určite aj ten Mariupol, to tam oni nepustia. Predpokladám, že budú sa snažiť Rusy potiahnuť tú hranicu ešte bližšie k Odese. Vieš? Mm-hmm. To sú strategické pozície. Takže sa tam asi nebudú môcť vrátiť. Môžu tam ostať ľudia, ktorí, civilisti, ktorí budú chcieť tam byť, keď sa tam, myslím, že až 27, koľko je dnes, ktorý je dnes dátum? Dnes je 20, no dobrá otázka, 22. 22, 27. by tam malo prebehnúť, ak sa nemýlim, také referendum. Áno, hovorí sa o tom, že chystá v Chersone referendum. Takže referendum. Samozrejme, že Ukrajinci to nebudú rešpektovať, akože vláda určite nie je to referendum pod kontrolou ozbrojenej armády, takže akým spôsobom budú ľudia hlasovať za otrhnutie nezávislosti alebo respektíve nejakým spôsobom na túto otázku odpovedať, tak to sa dá predpokladať, že pod strachom povedia, že chcú. Títo ľudia, ktorí odchádzajú, nechcú tam byť a nemyslím si, že sa potom budú chcieť vrátiť do tohoto režimového potom územia. No ale dôležitá informácia, ktorú som získal od jedného z príslušníkov špeciálnej jednotky, ktorý má informácie priamo z frontových línií a spravodajskej jednotky, tak on mi mimo kameru, samozrejme, nesmieš ich točiť, nechcú to. Mm-hmm. Potrebujú pracovať tak, potrebujú bojovať tak, aby neboli odhalení. Naozaj chodia aj po mestách zahalení v kukliach alebo s okuliármi balistickými, aby ich nebolo poznať, kto sú, čo sú. Tak on mi povedal, že oni očakávajú o Cherson také boje, že to bude pripomínať bitku o Stalingrad. Čiže to bude krvavá, vnútorná, mestská, pouličná bitka a oni to nepustia. Takže to sa rozhodne, hovoril, že to je otázka najbližších dní, možno týždňov, ale že v tom Chersone to bude ešte peklo a takýmto spôsobom to prirovnal. No, v tomto prípade budeme dúfať, že nemáš pravdu, že to tak nebude, ale dúfam. Bohužiaľ, toto naozaj my neovplyvníme. Plánuješ sa tam ešte opäť vrátiť? Tradičná otázka na záver. Určite sa tam chcem vrátiť. Mám tam
je tam ešte kopec práce, potrebujeme sa dostať ešte s tými príslušníkmi tej ukrajinskej výzvednej armády, tých prepadových jednotiek, tam, kam sme nestihli už z časového dôvodu. Máme tam vynikajúci kontakt, takže uvidíme, čo sa tam podarí, kedy sa to podarí. Je to otvorené, dúfam, že šéf-redaktor Olo Kubina nás tam má tam pustí, keď mu samozrejme predostrie môj plán a je všetko tak, aby vedel, že premýšľame tak, aby to bolo aj bezpečné. Ja budem dúfať, že raz príde čas, že tam nebudeš musieť chodiť, ale to momentálne zatiaľ naozaj tak nevyzerá. Ďakujem ti za rozhovor. V tomto štúdiu sa uvidíme potom niekedy znova. Ďakujem, že si ma pozval, Janko.